Milé naše zákazničky, toto je ďalší kabátik z našej novej kolekcie na rok 2025-26. Je to kabátik z vlny, nylonu a kašmíru, ktorý šijeme presne na postavu, na vašu postavu, podľa vašich mier. V prípade potreby nejakej úpravy, či už by ste ho potrebovali kratší, alebo ešte dlhší, nedaj Bože, tak vieme to upraviť. Má zdobenú krásnu fazónku, je dvojradový, takže v prípade potreby sa dá aj posúvať gombiček. Má krásny dlhý opasok, ktorý si viete uviazať presne podľa vašej potreby, tak ako len by ste potrebovala, ako by sa vám to najviac páčilo. Jeho počívka je taktiež elastická, je vyteplený od pásu po ramena a od ramien v celých rukávoch, takže vám ňom nebude nikdy zima. Môžete ho nájsť na našej webovej stránke www.kabaty.sk, prípadne nám môžete zavolať na číslo 0903 550 720 a radi vám pomôžeme s výberom. Kabatík je možné vyrobiť v akejkoľvek farbe, akúkoľvek veľkosť, akýkoľvek rozmerov. Všetko podľa vašich mier a podľa vašej postavy a podľa vašho želania. kabaty.sk